Ja som sa predovšetkým rozhodol stať vojakom preto, aby som sa naučil byť samostatný. Čo sa týka vysokých škôl, sú tu jedny z najlepších podmienok na športovanie. Mama sa o mňa trošku bála, lebo vedela, že byť vojakom je trošku rizikové povolanie. Akadémia mi dala to, čo som hľadala možno celý život, a to proste ľudí, na ktorých sa môžem naozaj spoľahnúť.